minulosti chodili do schránky také tie pozvánky na také predajné akcie. Ľudovo sa to nazývali tí predajcovia, že aj šmejdi. Stretli ste sa s niečím takým? Viete čo, ani nie. Mm-mm. Takže nikto vám nevyvoláva, neposielajú nič také. Možno asi dôchodcovia, že sú taká kategória, ktorá sa nechá? No asi pravdepodobne, hej. Čo si o takýchto predajoch myslíte vy? No, že by to mali zatarasiť takéto veci. Nech nie sú toto. Sa nerobí. A väčšinou tých starších ľudí klamú a tak. A takže si sa nestretli s ničím, že prišiel niekto podomový predaj? Nie, nie. Mm-mm. V minulosti chodili do schránok také tie pozvánky na predajné akcie, chodili podomoví predajcovia. Ako to vnímate teraz v súčasnosti? Už stretávate sa s tým alebo menej? Už menej, už to už nie je tá tradícia, čo bola. Tie tradície vymreli jednoducho, tie staré, a tieto nové už to nie je to, čo bolo. A máte s tým teda nejakú osobnú skúsenosť? Boli ste na nejaké takéto akcii predajnej, kde niekto od niečo prezentovala? No tak bol som, ale nemám dobrú skúsenosť s týmito kadejakými, viete, to je dneska už niečo niekedy. V čom spočíva tá zlá skúsenosť? Čo sa vám príde? No viete, sú to šmejdy jednoducho, no, tak o čo ide? Čiže je to podvod, ale no peniaze chcú? Áno, áno, presne. A hlavne na dôchodcoch, no, na nás, no viete. Horšie je to, že oni sú asi takí nepoučiteľní, že sa nechajú nahovoriť. Aj vy ste sa takto nechali nahovoriť? Ja som sa nenehal, ani sa nenehám. Ale boli ste na také akcii? No bol som, áno, ale som sa nedal dohovoriť, lebo to fungovalo tak, ako to nemalo fungovať. Takže vy ste si nič nekúpili a hneď ste to zhodnotili, že toto asi nie je úplne v poriadku. Áno, presne. Máte s tým takú skúsenosť aj vy, že ste niečo také dostali? Chodia vám takéto letáky do schránky? Viete čo, niečo chodí, ale na nič nereagujem. Na nič nereagujem, pretože mi to nepripadá dobrá akcia, takto. A prečo? Čo si o to myslíte? Prečo je ten obchod taký iný? Pretože je to všetko tovar, možno zhábaný z colníc, alebo proste z druhej ruky. Druhej, z tretej ruky, proste nie, takéto nie. Lebo v podstate aj to nemáte ako reklamovať už potom, keď sa to náhodou pokazí. Radšej tie naše slovenské výrobky, alebo keď už v nejakom takom obchode, že kde sa to dá naozaj reklamovať. Veľa ľudí práve že naletí takýmto obchodníkom a potom dosť sa aj sťažujú, keď už je pomerne neskoro. Prečo tí ľudia tak naletia im? Čo si myslíte? Oni majú nejakú taktiku, ako hlavne tých starších? Áno. Toto je, že majú taktiku. Práve, že majú taktiku, aby tí ľudia naleteli. Tak ono, v podstate je to tak, no. Nič s tým nenarobíme, pretože už aj tí starší pozerajú skôr na tú cenu. Ako na kvalitu. Super, voľakedy chodili také pozvánky do schránok na rôzne predajné akcie. Chodili takí podomoví predávači, telefonovali, ono to potom ľudia začali nazývať týchto ľudí, že šmejdi. Počuli ste už tento výraz? Stretli ste sa už s niečím takým? Máte skúsenosť? Akú konkrétnu? Ako nejakí Maďari prišli predávať zemiaky. tak ale... Proste mne sa to nepáči, ja to hneď... Nie, ďakujem. Prečo sa vám to nepáči? Čo si myslíte o takomto obchode, predaji? Je to dosť také, dosť psychologicky idú na človeka, že proste vtedy ten človek nerozmýšľa a nemyslí. A... Takže oni to práve vedia ako keby využiť, hej, tú situáciu. Áno. A to sa vám nezdá veľmi fér? Nie. A čo kvalita takýchto výrobkov, predsa len ľudia chodia, hlavne dôchodcovia niekedy na tie predajné akcie, sú tam nejaké drahé hrnce, ktoré si kúpia, alebo sa nechajú prehovoriť a potom zrazu zistia, že naozaj tá kvalita nie je taká a chcú ich reklamovať, ale nemôžu. Čo si myslíte, prečo tí starší ľudia sa takto nechajú nachytať? Tak starší ľudia nemajú nejaký prehľad, alebo proste oni to berú skôr, že pre vnúkov, pre deti, že tak. Chcem im pomôcť a tak, a možno vtedy urobia niečo takéto. Predčasom zvykli chodiť do schránky, také pozvánky na rôzne predajné akcie, niektorí to volajú, že šmejdi. Máte s tým skúsenosť? Zúčastnili ste sa takéto akcie už? Nemám. Viem, o čom to je a cieľne sa tomu vyhýbam, takže... A prečo? Viem, o čom to je. O čom to je? O šmejdoch. niečo som o tom čítal a proste... Nie je to čestný obchod, takže si myslím. Máte pocit, že takou rizikovou skupinou, ktorá sa viac dá nahovoriť na toto, sú práve dôchodcovia? Bohužiaľ, ešte stále áno. Ešte dôchodcovia proste sú nie, ako by som to povedal, nie sú... Sú takí, no, tak nejak, nepoučiteľní a viac menej ešte z bývalej doby taký skôr dôverujúci všetkému,
čo je lákavé, čo je zaujímavé, čo je na prvý pohľad proste, no. Takže my sme už viac som troška možno odolní, my sme viac troška priebojní, alebo respektíve, ako to povedať, zvyknutí na takéto veci, takže sa tomu vieme brániť a vieme to tak sami zhodnotiť, že toto asi nie je. A máte skúsenosť teraz z poslednej dobe, že niečo také okolo vás sa dialo alebo deje, alebo máte pocit, že to už utícha práve, že? Možno, že áno, ale viac menej ja to nevnímam v podstate. Ako nereflektuje človek na shoppingy v televízii, na reklamy, absolútne nereflektujem, takže ani to nevnímam a v podstate ma to neovplyvňuje nijak. Takže ani letáky do schránky už nechodia, alebo keď niečo príde, tak to nie... Ja to proste chytím a beriem to automaticky so smeťami, vôbec to nečítam, absolútne. Pokiaľ tam nie je niečo, samozrejme prezriem to, či tam nie je nejaký oznam, ja neviem, náhodosť obecného, miestny obznam, ale nie. Máte s niečím takým podobným skúsenosť? Stretli ste sa s niečím takým, alebo poznáte ľudí, ktorí možno sa nechali nachytať? Fú, ja nepoznám. My nekupujeme takto ani nič, takže nemáte už dosť. Čo si o takýchto predajných akciách myslíte vy? Aký je váš názor na to? No, podľa mňa chcú iba starších ľudí nachytať, zarobiť sú na nich. Podľa mňa len tak je to. A nepoznáte nikoho v vašom okolí, kto sa zúčastňuje pravidelne, alebo... Nie. Nie, nepoznám. A nechodí vám už teraz nič také do schránky, že by vás pozývali? Do schránky chodieva, ale ja to zahadzujem hneď. Vôbec takže to neregistrujete vôbec? Vôbec. V minulosti chodili do schránok také letáčiky na predajné akcie, boli takí obchodníci, kadejakí, ľudovo to nazývali ľudia šmejdi. Máte s takýmto niečím skúsenosť, alebo poznáte niekoho v vašom okolí, kto sa takýchto akcií pravidelne zúčastňuje? No, ja si myslím, že áno. My s ním skúsenosti nemáme, lebo my sme také veci nepodporovali, ale mám mamu, ktorá naletí hocikomu, dá sa povedať. Máte nejaký konkrétny príklad, že nejaké akcie? No, konkrétne neviem, ale najnovšie, ako vyšiel ten zákon proti šmejdom, tak oni chodia po domoch, no a to sa nedá ustrenúť takého starého človeka, ale hoci kedy, čo aj vnúťa. Mama kupuje, to je už 80-ročná žena, takže... To sa už potom ťažko takých ľudí presvieča, aby boli teda... To je ako tie vnúčatá, hej. To už... Aj tu v Hodruši ste teda spozorovali, že chodia takto predajcovia aj v súčasnosti, aj napriek tomu, že ten zákon vyšiel? No áno, chodia. A keď nechodia, tak potom telefónom otravujú a kúpte toto, kúpte jento a na dobierku chodia veci. Čo myslíte, ako sa dá proti tomu teda bojovať? Aby aj starší ľudia nenaleteli takýmto predávajúcim? No, najjednoduchší spôsob nevšímať si takých predajcov. No. Ináč pochybujem, že by sa niečo udialo s tým, že by prestali také veci robiť. Lebo tie sústredenia, čo boli, keď sa predával kadejaký tovar a lákali ľudí na kadečo, tak to prestalo, no ale teraz hovorím, nový spôsob je ten, že buď cez telefón, alebo z domu do domu chodia a ponúkajú. Ten spôsob nájdu vždy. Áno, nájdu. Stretli ste sa už s niečím takým, našli ste si v schránke niečo, alebo prišli za vami predajcovia? Aká je vaša skúsenosť? Viete čo, áno, samozrejme, že one, že nie len do schránky, ale aj telefonicky, ale ja to striktne odmietam, jednoducho to ja neuznávam, absolútne nie. No a už vonkonce nie môj manžel, ten je úplne na to alergický. Lebo je mnoho, predsa tá, sú starší ľudia, ktorí sa teda nechajú nalákať, nachytať, takže vy ste pravým opakom toho, že dá sa im odolať a ignorovať ich. No samozrejme, ja som ešte odtadiaľ nič nekúpila. Nie, lebo keď si človek chce, tak ide, v obchodoch je toľko vecí a toľko možností kúpiť, že a máte istotu, že teda to, čo niečo kúpite, asi zodpovedá tomu, čo teda chcete. Tak zatiaľ akože my nemáme skúsenosť, my chodíme na ten vypredaj do školy, tu na Navlček, ale zatiaľ nie. A nevolajú nič telefonicky už dlhšie, takže nič? Nám určite nie. A keď tak aj vypneme, zrušíme. Čo si o takýchto akciách myslíte? No je to podfuk pre ľudí, no. Takže tak, nemám na to slovno. Horšie na tom je, že práve tí starší sa možno nechajú najviac nachytať. No, to je na tom, že využívajú tých starších ľudí, čo sú sami doma. Viete, ako to dopadá, sledujeme to v novinách, takže...